Čaute, tak máme tu ďalšiu výpravu predo mnou, ideme na 5 dní, idem do Maďarska opäť na vodu, kde sme boli na skorú jar, kde bolo ešte veľmi chladlo, v noci bolo aj minus 7, minus 5, nejaké ryby sme pochytali, tak dúfajme, že teraz to bude lepšie. Čaká ma 3 hodiny cesty a uvidíme, no, nachystaný som, auto je plné ako vždy. Krmenie nachystané, samozrejme G2, Big B a sláneček nesmie chýbať, takže dúfajme, že niečo si z tohto tej ryby vyberú, takže už len dobrú cestu nech mám, nech sa nič nestane, tam v šťastí dorazím a vidíme sa pri vode. Čaute. Malá prestávka, ešte hodina a pol predo mnou, takže vidíme, zatiaľ všetko super. Teším sa na vodu, aj keď bude teplo, keď budeme rozkladať, ale nech už som tam. Ešte jeden prúd, ale najprv sa dobre napapám. Takže dva sú v ohni. Čaute. Máme tu prvú rybu. 19 kg rovných. Zobol si Ronirik popku z kopex spod kraja. Som krmil len partiklom. Pekná ryba. Nervák, druhú udicu mi zamotal, aj keď mám beglidy. Je nervózny. Pozrieť fešáka. Je tam 19 kg. Rony popka z kopex. Je rozšantený celý. Nechce sa mu, ale taký popkáčik riadny. Prvá ryba pekná. Fakt, že to tak bude aj pokračovať. Wow. Yes. Čaute, ranný záber, ryba cez 15 kg. Chytám pod brehom jeden prúd a obidva zábery na to. Ryba cez deň. Paráda. Jasné, že z tých menších, ale vieme, že sa to bude zvyšovať. Poteší aj záber, keď tie ryby nejdu. Tak aj takáto ryba je dobrá. Takže super. Pokračujeme. Dobrú chuť.
není ani tak veľký, ale široký. Riadny. Krásna ryba. Tostá. Široká. Je tam. 22 plus. Je tam ďalší. Dúfam, že bude pekný. Dobré ránko, máme tu ranný záber. V noci som krásnu rybu vypal. Rátam, že ryba cez 25 kg, ale bohužiaľ, aj to sa stáva. Dúfajme, že krajšia ryba ešte príde. Z domu zdolávam asi 3 čtvrte hodinu a vypal sa. Takže tu máme tohto raného krásavca. Ideme na to. Už len ryby aby brali.
toto tu spí? Ty? No. Môžeš tu búvať, áno, áno. Môžeš. Takže máme sobotu, ešte zajtra je deň, čo sme tu a konečne začalo fúkať na nás, tak som zvedavý, čo to spraví. Montáže som práve poprevážal. Ozaj začalo poriadne fúkať, takže mohlo by tú vodu premiešať a uvidíme, či to niečo spraví so zábermi. Prevezené je, na každom prúte mám niečo iné, skúšame. Už som dal teraz na jeden prúd aj partikel, trocha viac, asi tak 4 kg na flek a do toho som dal popku a uvidíme, čo to spraví. Čaute.
úspešná zdolávačka. Dlho to trvalo, ale je tam krásna ryba. Ideme to zdokumentovať. Čaute. Strašne bojovné sú tie ryby. Dlhá zdolávačka. Potrebujeme, aby váha ukázala cez 22. Ale... Uvidíme. Je podľa mňa taký hraničný. Koľko? Kilečko mu chýba. No, ale nevadí, aj tak pekná ryba. Ale kilečko je kilečko, no. Čo už. Tak. Pekná ryba. Krásna ryba, cez 19 kg. Ale potrapil ma riadne, ja keby mal 25. Krásny. Dosť chytaná ryba, vidím mu na papulke. A zobral novú popku broskyňu, oranžovú, na Ronirike. Sú strašne vyberavé tie ryby. Podkrmené Big Bečkom, gulami. Troška partiklu a zjedol to aj cez deň. Krásny. Plutvy bojoval. Moc. Pokračujeme. Dnes máme posledný deň. Mohla by dojsť voláka bomba. Čaute. Čo to je? Marči. Aha. Čo to je? Čo to je? Aha. Rybička? Čo to je? Čo to je? Pozri. Čo to je? Máš pusu? Čo to je? Krásny 19 kiláč. Bomba. Ryba! Ryba! Ryba to volá! Máme tu ranný záber, balím pomaličky a idem do práce, stade to, takže o nejakej 8 vyrážam, o 11 som v práci a ideme zas pokračovať a makať, ale krásna ryba cez 20 kg. Rozlúčkový. Je tam.
Môžeme si ho pozrieť. Nádhera, rozlučkový. Oranžová popka broskyňa. Ronirik systém. Wow. Nádhera. Je tam. Takže idem domov. Sú tu aj krajšie ryby, ale mohli sme z tohto miesta robiť, čo sme chceli. Tá väčšia ryba sem jednoducho nechodila a čo sme mohli, to si myslím, sme odchytali, tak možno niekedy na budúce. Čaute. Pojdeš naspäť. Také ťak. Priadne je široký. Je tam. Takže balíme, nechce sa mi rovno do práce, ale tá jedna noc pomohla. Krásna ryba sa podarila. Takže môžeme baliť. Najhoršia vec na svete, balenie. Že? Ešte by som zostal. A tiež ideš baliť. Čakám. Ty nemusíš zaspoň do roboty. Mm-hmm. Dobrá rybačka. Jo. Troška to mohlo byť lepšie, ale je to vždy aj o tom fleku. Bohužiaľ. V aute Tetris, ako vždy, napchaté, ale pohoda. Všetko je na svojom mieste. A môžem vyraziť. Zatiaľ čaute.